Čaute, víta vás Platinum Bomb pri hre Crysis 3. A je tu so mnou aj Falcony, ktorý si túto hru síce nehrá, ale je so mnou na Skype. Takže hráme nejaký mod, ktorý netuším čo je, že som v živote nehral. Ale tak idem to skúsiť. No. Dneska sa mi asi veľmi dariť nebude, lebo ma kamoš zobudil, takže mám zlý deň. Nie, ty si tu nebol. No. A ja skoro furt chodím proste takto, že... to je niekde. Aha. Yep, není si vyvětno. Niekde tu niekto jest. No. No. Hej. Gone? Čiže to je X-ko, no? Výbušné mám už. Dobre, keď chceš a keď ho máš. Keď chceš a keď ho máš. Kurňa fix. Gone? Zasa? To točím? Aha. Ne. Ale či ma to zabilo, to tu nebol vidieť. Jo. Porážka, no. Ale tak som to úkon, to není veľmi dobré. Ja som vlastne normálne chcel ísť nahrávať, že Huntera. Ale to mi veľmi nejde. Aha, to bola mapa a tímový deathmatch. No. No. Som si toho Huntera. Bingo. Stop it. Bingo. Dobre. Sme sa pripojili do Hunterovi. Supíš. No. Takže chvíľku tu počkáme, kým sa to načíta. Čo nevieš o dokaže, ako dlho nahrávam? Asi nejako tak. Zase ho máš plný. Bingo. Takže toto... to už je vlna 2. Ja mám najradšej tú animáciu, keď ste ako Hunter a ako zostrelíte tú loď s tými celmi. To mám najradšej. A to som vlastne aj chcel akože nahrať v Intre, len sa mi to proste nepodarilo v tom Intre nahrať. Ale najradšej ja mám akože toho Huntera. Ty gone? Jo. Ty vole, to ma trafi, že totálne, že úplne z nejakej tej hry. Teraz nechcem byť nejaký, že neslušný, ale keď vás to trafí cez pol mapy, to akože viete čo. A to je, že k tomu vás trafí cez doplňať munície.
Zkusíme se ho mrknout, určitě tady nějakého typka nevidíme, než jdeme do terénu. Ty on se ale nedají. Běžně jsou jen dole. Konečně to není tady. Dobrý, super, viděli jsme, máme jeden kill. Toho tam nešlo zabiť, do něho jsem střílel. Já to potom zkusím po fantázii přiblížit. OK, takže zase Rangera. Hej? Jo, už vím. No, zase kouk tam, už vím, kde jsou. Jak jste Hunter, tak to je skoro len o kempení. Ty gore jsem o tom nevěděl, co? Už to. Není dobré, jdeme Hunteriť. Kdyby už vám neostalo. Čo len teda? No, to by bolo najlepšie, keby ste už boli od začiatku kola, že vy, to Hunter. A túto mapu zase ani nemám, že je stokrát v obľúbe. No nič, to hlavne vyhrať. Mňa už chodilo by, keby som bol ja, akože na začiatku ten Hunter. Výkon? No, to sa dá tam hlavne dostať. Zase Ranger, ja chcem byť Hunter. To zase ja môžem byť Ranger, Sniper a ešte taký na blízko. Ale proste no vidíte, napríklad tam ten sniper, on má proste snipu, som Ranger, ja mám proste toto. Sa môžeme dá dobre skryť. Tak. No zase je to už len o kempení. No. Už prichádza. Mám ho. Že mám ho. A už mám skoro ani náboje. Dívam. Vieš, aspoň nevedel? Divoho to čo? Jakýže jump? No, tam asi neskočil. Tyjo, jakýže jump dal.
zase že jeden, posledný, tak toho asi už rýchlo nájdete. Lebo keď akože 16 hľadajú jedného, toho ho asi nájdu rýchlo. Teda 15, keď hľadajú jedného. Dobre, tak ideme zase tu si rýchlo plemeničku. Vlastne to je až tam hore. Dobre. Ja idem k ostatným. To je najlepšie. Tak, jeden je všudu. Výkon. On tak skočí, jednou rukou sa podvihne. Pohoda. Víš ako? Nič, tak ja idem. To je nejaký čudy, to na neho tak fúka. No. Takže držíme sa. To dá sa ich spoznať, ale možno to vyhráme. Lebo teraz sú tam u nich nejaké núbky. Sú tam teraz u nich. Len 15 sekúnd, no. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 a jasne. Stúpiš. Takže to sme vyhrali. Ja som prvý. Asi by som povedal, že to sa tam asi každý akože videl prvý. No vidíš, takže stúpiš. Toto sme dohrali do 5. kola. Brokenský most. Aha, to bolo aj killy. No, prvý kill a to druhý kill. Je moc. No, ešte trošku. Jo, som 14. Bingo. V 15 bude mať tajfún. Len to je... Dobre. Len to je skoro 100 000. Ne, toto nechcem. A to je jedno, hlasujem tam. No. Koľko nás je? Iba 11? Jo. No. Dúfam, že budem Hunter. A vám ukážem to krásne videjko. No. Čo, budem Hunter? Nie som Hunter. A som Hunter, super. Takže si môžete pozrieť to krásne videjko u Hunterov. Lebo keď budete Hunteri, tak uvidíte toto krásne videjko. Ale keď budete u celou, tak budete vlastne v tej lodi a uvidíte, ako vlastne vybuchnete a pôjdete do lice. Čo to dal čo? Bingo, baby. Takže 2 kill máme. Okay. Alebo spíš môžem povedať, že taký menší double kill.
Kámo, toto bola skrýša, že aby ťa naozaj, že chytili. Lebo toto keby, no proste to bol nejaký trúlo. A hneď sa zvykávali schovávať. Už sú len 4. No, tí budú niekde tam. Tam sa ja asi nedostanem. Digon? Digon? Tak, čo? Tak tých som si vôbec akože nie, tých som si úplne nevšimol. No, už je len jeden posledný sel, takže budeme dúfať, že ho dostaneme. Ale vyzerá to, že sa drží dobre. No tak, týme, makaj. Dve posledné sekundy. Toho som dorazil ja. Asi. Tu je dve posledné sekundy a prehrajú sme, no tak tomu sa hovorí, že bomba. Ale ten tam, že bol schovaný na niektorej tam, to nemá veľmi rozumné, že proste veľmi rozumnú skryšu. To nemá moc rozumnú skryšu. A keby niekto chcel vedieť, že čo robí tento granát, to je vlastne granát, ktorý... ja som mu dead a on máš trefu. No nič, to je vlastne granát, pomocou ktorý keď hodíte, tak vám vlastne akože ukáže že by spíš zničí energiu všetkých tých zlých. What the fuck? Cheater si? Teda to cheaterovia tam sú, nebo čo to bylo? Tam je niekto. Ale tam ich je viacej tam zdremia. Ako sa ste mohli na minulej mape, keď my akože spadneme z väčšej výšky, tak nám to nič nerobí. No, vyhrali sme super. No, sedmička bola najdlhšie živá, no, dobrý tam. No. Ale ja akože túto mapu veľmi akože nemusím. Tak, dobrá skryška. Tu nejakú tú dobu by som mohol vydržať. Náboj mám, granát mám. A tam ako si to všimnete, ako mám zo zdraví, tak nad tým je taký, že pištolka a náboj. Ten gejko, tak je tam akože taká elektrika. Tak to zrejme akože poviem tak, že to vyžadí ich obleky. Čo? Naši už dali 2 killy. Wow. Ja, to sú nejaký čudný hunter. Jaj, on je len jeden. Jo, počúvaj, je iba jeden hunter a toho v kuse zabíjame. Chudák. Keď ho zabijú, keď ho zabijeme my, tak to už je. A čoho? Takže si sa najedol. Tyvo. Už sú dvaja, už konečne niekoho
Už niekoho zabilo, že už sú dvaja hunterovia, ale nestíhajú, že to len 5 sekúnd. Jo hej. Jo. Víš, jak ti poviem, dlho som ju nevidel. No. Ale zdala sa mi povedomá a ja mám také pravidlo. Keď sa ti zdraví niekto povedomí, tak sa mu nezdrav. Až sa ti pozdraví on, tak potom aj ty. Triko, to sa dá zdvihnúť. Cool. To sa dá vydvihnúť. Wow. Som nevedel. Hej. No tak, dobre. Ja som tu akurát bugnutý s jedným typkom. No. A zasa to niekto otvoril. A ja som tu, že bugnutý, vole. Zavri sa. Kurňa, zavri sa. Shit. Ono to bolo zavreté, len ja som to mal bugnuté. Zavri sa. Dobre, už je to zavreté. Teraz sa mi to zase otvorilo. Wood? Ale si to prežijeme. Hm. 19.8. Mhm. To by mala byť taká koncovka. Hezky prežil som ako tretí asi. Hej, tak. No. Aha, sme vtutí. No teda, štvrtý. No. Tak povie, koľko zase teraz prežijeme. No, teraz som... The girl, what the fuck? To vyzerá byť dobrá skrýša. Tady hence takto dáme. Ešte tu keby bola diera, do nej zvykneme. Či už som ho videl som ho. No to jak som to stal. Dobre. Co to robí? Neviem. Takže už sú len dvaja celovia. A dohráme toto kolo, to by asi mohlo stačiť pre... Čo? Originy asi nedokážu, ako dlho nahrávame. Škoda. Ale tak si môžeme zobrať tak 5 kol po 2 minúty. No, približne po 2 minúty, takže už môže byť nejakých 20 minút alebo 19. Nejakých 20-19 by to mohlo byť. No.
No, takže ďakujem, že ste si pozreli toto videjko zo hry Crysis 3. A to tu na záver ešte nejaké tie moje killy. Takže teda ďakujem, že ste si pozreli toto video a môžete tu zanechať nejaký like, odber, komentár. Ja budem proste šťastný, takže no takže ďakujem a čaute, uvidíme sa pri nejakom ďalšom videi. Ty. Dobre, takže tak dáme sa vrátiť sa do lobby, opustiť relácii. A že ďakujem, že ste si pozreli hru Crysis 3 a dúfam, že tu nájdete nejaký odber, like alebo komentár. Takže čaute.